Spoločnosť Amazon je súčasťou dnešného Partnership Day na našej fakulte a preto vítam zástupcov tejto spoločnosti. Prečo sa snažíte budovať spoluprácu s univerzitami? Čo to pre vás prináša? Dobrý deň, dovolte mi na začiatok sa predstaviť. Moje meno je Peter Mitac, som operation manager spoločnosti Amazon a na vašu otázku by som odpovedal proti otázkou, prečo nie. Študenti, sám som bol študent a sám som vyšiel z vysokej školy, sú studnica nápadov, majú čistú myseľ, nie sú ohraničení žiadnymi nejakými bariérami a hranicami a vedia odovzdať spoločnosti svoje know-how alebo knowledge, ktorý získali práve na univerzite. A my v spoločnosti Amazon sa snažíme našim zamestnancom nedávať žiadne bariéry a hranice. A práve preto mladých, ambicioznych a energických ľudí hľadáme do našej spoločnosti, ktorí nám pomôžu rozvíjať a ďalej napredovať. Aké máte skúsenosti s absolventami našej fakulty? Keď sa pozrieme po mojej pravej ruke, tak tu máme hneď troch absolventov našej fakulty a to je dôkaz toho, že skúsenosti mám len a len dobre. So všetkými troma kolegami úzko spolupracujem a môžem povedať, že to, ako reagujú na jednotlivé úlohy alebo veci, ktoré potrebujeme riešiť, je dôkazom toho, že tá fakulta ich vychovala veľmi správne. Tak to radi počujeme a tešíme sa z ich návratu na našu pôdu. Čo môže na súčasný absolvent alebo študent nájsť práve vo vašej spoločnosti? Čo mu viete ponúknuť, aké možnosti a prečo by sa mal možnosť zamestnať a naštartovať kariéru práve u vás? Okrem mnohých benefitov, zamestnaneckých benefitov, ktoré máme pre našich zamestnancov, môže nájsť otvorený priestor sa realizovať. Môže nájsť veľa možností na ďalší kariérny rast v rámci organizačnej štruktúry. Je tam priestor na cestovanie po celom svete, nakoľko Amazon je firma, ktorá pôsobí na celom svete 15 skladov v Európe, v Amerike mnoho skladov a nikomu nebraníme tejto možnosti sa realizovať aj v iných skladoch. Takže získať skúsenosti v spolupráci so zahraničnými partnermi alebo kolegami je niečo neoceniteľné a niečo, čo do budúcnosti potom tomu nášmu zamestnancovi, prípadne absolventovi, ktorý sa u nás zamestná, otvorí ďalšie možnosti v rámci jeho budúcej kariéry. Výborne. A chcete ešte niečo dodať na záver? Nejaké slovko pre našich absolventov alebo respektíve študentov? Ja by som povedal len jednu vec, nakoľko, ako som sám vravel, bol som študentom a sám, keď som hľadal prácu po absolvovaní štúdia, mal som nejaký strach a rešpekt a bál som sa hlavne toho, že nemám žiadnu prax a zamestnávateľe ju vyžadujú. U nás je to opačné. My nevyžadujeme žiadnu prax od absolventa, alebo vieme, že ju absolvent nemá kde získať, ale skôr naopak ponúkame mu, aby tie skúsenosti a tie zručnosti, ktoré potrebuje na vykonávanie práce, ich dostal u nás. Každý jeden absolvent, ktorý u nás nastúpi, dostane dvoj- až trojmesačný tréningový proces, kde pocestuje po svete, vidí, ako fungujeme a aj po ukončení tohto tréningového procesu má svojho buddyho, ktorý mu stále pomáha tom, aby tú prácu vykonával tak, aby bol sám so sebou spokojný. Takže nebojte sa práce a nových skúseností. Práve práca v Amazone je tá, ktorá vás nakopne a posunie v rámci vašej budúcej kariéry ďalej. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja veľmi pekne. Ďakujem pekne.